Tak, ako som vám slúbil, máme tu ďalšie prekvapenie a ďalšie pozvánky na vynikajúce projekty, u ktorých vy nesmiete chýbať, milí priatelia. Pretože to sú projekty, kde sa zabavíte, kde sa dobre najete, kde si zatancujete, zaspievate a hlavne osobne sa stretnete s hviezdami televízie Senzi, s veľa interpretmi. Poďme hneď na ďalšiu ponuku a ja vám teraz ponúkam nový projekt v Zičího kaštieli v Divíne. Takže pamätajte si, Zičího kaštieľ, nádherný, fantastické prostredie, neuveriteľné, proste to je ako v rozprávke, milí priatelia, Divín. Pamätajte si, 29.6.2018, to je piatok, a začíname o 18. hodine. Príde samozrejme televízia Senzi, celé toto budeme natáčať, toto Otto Walter show v novom kabáte. A môžem vám povedať, že v týchto nádherných priestoroch Zičího kaštieľa v Divíne dostanete aj občerstvenie od výmyslu sveta a bude tam vynikajúca zábava. S kým? No samozrejme, príde Andrejka Fischer, prídem ja, budem tam niečo moderovať, pravdepodobne samozrejme zaspievame, urobíme vám radosť, ale pozor, bude so mnou moderovať aj Noro Mesároš. A takže ďalšia veličina, ďalší človek, ktorého vy veľmi dobre poznáte z našej televízie. Ale kto tam bude ešte ďalej? Vaša obľúbená, jedna z najobľúbenejších skupín, skupina Galaktik, vám príde zahrať. Príde Vlasta Mudríková, tak to bude neuveriteľné, zasa bude to fantastické. Príde Profil, skupina Profil, Janko Žitňanský, vynikajúci človek, fantastický spevák, zabávač a tak ďalej. Skupina Profil je naozaj veľmi známa. Príde Eva Máziková, no ježiš, tak to bude neuveriteľné. To už teraz, keď som povedal to meno, tak určite viete, že to bude zábava. Ale pozor, príde aj Robo Kazík. Milí priatelia, a nepríde sám, príde dokonca, hovoril, že príde so skupinou a s tanečničkami, bude to jedno veľké show. No a samozrejme, budem tam aj ja, televízia Senzi. Takže, predpredaj lístkov, Ticket Portál, alebo priamo na recepcii Zičího kaštieľa, alebo aj na obecnom úrade v Divíne môžete. Nenechávajte si to na poslednú chvíľu. Urobme rekord, milí priatelia, pretože som sa dozvedel, že najviac tam bolo 800 ľudí. Urobme to tak, aby tam bolo minimálne 1000 ľudí. Nech urobíme rekord. Takže ešte raz. 29.6.2018 o 18. hodine začíname Otto Walter show a budú tam všetci títo fantastickí interpreti a bude vynikajúca zábava, pretože tam budete aj vy. Takže pozývam vás srdečne. Ale, milí priatelia, ja mám pre vás samozrejme ešte ďalšie a ďalšie projekty. Ja som vám slúbil, že tento rok naozaj televízia Senzi bude robiť veľa hudobno-zábavných projektov. Príde ku vám, aby vy ste videli našich interpretov naživo, aby ste mohli prísť na autogramiádu, aby ste si s nimi mohli porozprávať a možno ich aj poboskať, jednoducho, aby bola dobrá nálada. Takže teraz vás pozývam opäť a už to vidíte ešte na ďalší projekt, vynikajúcu zábavu. Je to v Extrém parke, v Extrém parku, Vodné dielo Žilina a Cesta na Mojš. Tu mám napísané, je to Cesta na Mojš. Budete určite vedieť, jednoducho Extrém park Žilina. Volá sa to Lucky Fest a bude to 30.6.2018 a začiatok je od 17. hodiny. To znamená, od 17. hodiny začínajú naši interpreti televízie Senzi a až do 20. hodiny vás budeme zabávať, ale okrem toho to bude pokračovať, tento Lucky Fest bude pokračovať ďalej, bude tam veľa známych umelcov a skupina, bude tam fantastická nálada, takže srdečne vás pozývam, príďte sa zabaviť, príďte sa uvoľniť do Žiliny, do Extrém parku na Lucky Fest a kto tam bude, no tak samozrejme bude tam Andrejka Fischer. Pozor, bude tam duo Mirka a Ondrej, bude tam Evka a Lenka Bacmaňákové, bude tam Eva Máziková, bude tam Robo Kazík, bude tam moja maličkosť, my si to odmoderujeme, odspievame, zabavíme vás, možno, že si zaspievam a zatancujem ja s vami priamo pri speve. Jednoducho bude to naozaj fantastická zábava.
Vstupenky si môžete kúpiť v predpredaji v ticketportal.sk. No a pre opozdilcov možno, že sa ešte vydá, keď prídete priamo do Extrém parku, že si budete môcť kúpiť vstupenky priamo pri vstupe, ale tu mi povedali a napísali, že to je veľmi málo pravdepodobné, pretože naozaj je veľký záujem. Takže vás poprosím, 36. Žilina, Extrém park, vynikajúca zábava s našimi interpretmi, ktorá sa volá Lucky Fest. Vy to tu vidíte, je tam veľa známych našich umelcov a kupujte si v predpredaji v ticketportali.sk. Ja vás srdečne pozývam a nie je to všetko, milí priatelia. My vás tento rok budeme pozývať ešte na ďalšie a ďalšie hudobno-zábavné programy po celom Slovensku. Takže neľutujte, nebanujte, pokiaľ máte čas a máte tú chvíľu a máte náladu sa ísť zabaviť s televíziou Senzi, naozaj príďte. Príďte sa zabaviť, príďte si zaspievať, príďte si zatancovať, príďte si dobre zajesť, pretože bude to naozaj niečo, čo už tu veľmi dlho nebolo. No a ďalšie reklamy vám poviem neskôr, alebo možno ich povie aj Noro Mesároš, ktorý bude robiť ďalšie hudobno-zábavné programy, ktoré sa volajú Senzi Show. Tešíme sa na vás na celom Slovensku, ale v každom prípade nenechajte si uísť žiadnu z týchto veľkých akcií, pretože to, čo my pripravujeme, to tu naozaj ešte nebolo. Ja sa na vás teším a nielen ja, ale teší sa na vás aj všetci naši interpreti. Takže uvidíme sa.